Dneska si ukážeme, ako si stiahnuť Epic Games. Vyhľadáte si Epic Games. Tak Fortnite, lebo ja už mám stiahnuté Epic Games. Ale sa mi to ide len. Tak tu máte install. Stačíte install. $, dáte $. No, ja to už rovno hodí na Epic Games, keďže ja to mám. A hotovo. A tam sa prihlásite. A tak. Lebo ja už to mám. To máte potom také hry a tu máte také hry na mobilu, tak, ktoré sú za peniaze a tak, ktoré sú zadarmo. Stavíme si fúkať. A to je všetko.